hovorili jsme o odrodách jablk, vzpomeňme aspoň dvě odrody hrušiek, které jsou velmi zaujímavé. Táto je Williamsová čáslavka, máme tuto zlatou formu a máme i formu červenou. Je to skorá odroda, toto odporučám pestovat na potníku dula, je to velmi důležité. No a potom je nádherná hruška, která se volá Konferencia, neskoro jesenná, která je zaujímavá tým, že je vysoko odolná proti chrastavitosti a je zaujímavá tým, že je nádherná meká. Je to doslovné, keď hovorím na prednáškách, tak sa prihovorám k ženám, že dievčatá, najlepšie hrušky sú laketnačky. Aké sú to? Obyčajne nevedia. Laketnačka je taká hruška, keď ju papáte, tak vám šťava po lakti steká. A táto Konferencia patrí medzi laketnačky. Teda nezabudnite, a už keď hovorím o hruškách, potom je vynikajúca tá dikolorka, ktorú tu nemáme, a Lukasova stará zimná odroda, ktorá je doslovne maslovka. My sme ako deti mali väčšinou hrušky, ktoré boli tvrdé, ktoré vydržali do augusta, ale vždy boli pevné ako skala. A preto my chceme, dievčatá, laketnačky budeme pestovať v záhradkách.